sa vráti rád. Prešiel čas prázdnin slnečných a babím letom vonia vzduch. Pod nízkym nebom divé husy letia na teplý juh. Dosť bolo v júli modrých dní i týždňov bezstarostných hier. Leto je preč a do dverí nám zaklopal september. Dávno už patrí spomienka more i lesné tichochát. Keď prejde leto k svojej škole, každý sa vráti rád. Vraciame sa späť do starých známych tried. Vraciame sa z hôr na svoj školský dvor. V knížkach vnúka nám nový školský rok, plno krásnych rozprávok. Žiaci, vážení rodičia a hostia. Hneď na začiatok mi dovolte medzi nami privítať pána viceprimátora Ľuboša Triznu, pána poslanca Tomáša Vartausa, pána poslanca Mareka Nemca a členov Rady rodičov Danku Martošovú, Janku Kučmovú a predsedkyňu Rady školy Olinku Jurčovú. Milí žiaci, srdečne vás všetkých vítam na slávnostnom otvorení nového školského roka. Po krásnych letných prázdninách, plných zážitkov a oddychu sa dnes opäť stretávame v našej škole. Pevne verím, že prázdniny boli plné pekných zážitkov a že vám leto poskytlo dostatok času na oddych a získanie nových síl do ďalšej práce. Špeciálne by som chcela medzi nami privítať našich najmenších žiačikov, prváčikov, ktorí dnes vstupujú do sveta školy. Začína sa vám, milí prváci, nová etapa života, školská. Prajem vám, aby ste si v nej našli mnoho kamarátov, aby ste sa u nás cítili príjemne a s radosťou sa budete učiť všetko nové. Rovnako chcem privítať aj všetkých nových žiakov. Viem, že prechod do novej školy môže byť plný očakávaní, ale aj obáv, ale verte, že sme tu, aby sme vám pomohli a podporili vás na každom kroku. Tešíme sa, že ste medzi nami a verím, že sa rýchlo zapojíte do života našej školy. Milí naši deviatáci, vás čaká náročný školský rok. Je pred vami dôležité rozhodnutie vybrať si povolanie, na ktoré sa budete pripravovať na strednej škole. Čaká vás testovanie, na ktoré vás budeme dôsledne pripravovať. Želám vám, aby ste vytrvali v doterajšom snažení, aby ste obstáli v skúškach, ktoré vás v priebehu roka a na konci roka čakajú. Srdečne vítam nové posily v našom pedagogickom zbore, pani učiteľku Denisku Rakučákovú, pani pedagogickú asistentku a vychovávateľku Lenku Gejdošovú, po materskej dovolenke opäť medzi nami vítam pani vychovávateľku Simonku Devečkovú. Teraz by som poprosila o pár slov pána viceprimátora.
Ďakujem pekne za slovo, vážená pani riaditeľka, pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci, kolegovia, dámy a páni, ale hlavne vy, milí žiaci. Ako ja sa tak na vás pozerám, trošku ma ospravedlňujte, ale mám zachrypnutý hlas, tak môže mi to niekedy skočiť. Si nádherne opálený, oddychnutý po dvoch mesiacoch prázdnin. Teraz už štartujete ten školský rok. Ja som tiež rodič, mám 3 malé detičky, takže pre nás rodičov, aj tu v pozadí, čo vidím, tak je to začiatok prázdnin. Takže určite sa aj my tešíme, že vy začínate ten školský rok. Tak ako tu bolo povedané, ja by som chcel popriať veľa šťastia v tej novej etape života, hlavne tým najmenším prvákom. Nech si čo najrýchlejšie vytvoria super kolektívy a nech úspešnou nohou vykročia do toho školského nového roku. Otočím sa aj na deviatakov. Tým prajem tiež veľa síl. Hlavne nech zvládnete tie učivá a nech si každý z vás potom následne vybere tú strednú školu, pretože práve vy budete tvoriť budúcnosť nášho mesta. Dámy a páni, aby som nezdržiaval zbytočnými príhovormi, ešte mi dovolte odozdať vám všetkým srdečný pozdrav od pána primátora mesta Liptovský Mikuláš Jána Blcháča a na záver každému jednému prajem pevné zdravie. Všetko dobré. Vážené slávnostné zhromaždenie, dovolte mi pozdraviť v mene Rady rodičov a takisto Rady školy, ktoré som tiež teda členom. Prajem všetkým žiakom úspešný školský rok, nám, rodičom, pevné nervy a pedagogickým a nepedagogickým pracovníkom veľa zdaru a veľa pracovnej pohody. Takže hurá do nového školského roku, nech sa všetkým darí. Na záver prajem všetkým našim žiakom a kolegom veľa úspechov, šťastia v novom školskom roku, spolu s pevným odhodlaním vítať zo seba všetko to najlepšie a tak prezentovať nie len seba, ale i našu školu. Ďakujem. Teraz detičky sa pod vedením triednych učiteľov presunú do tried na takú polhodinku, kde im učitelia dajú organizačné pokyny k priebehu zajtrajšieho dňa. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz prajem príjemný a úspešný nový školský rok.